Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku PHP. V dnešnej lekcii sa budeme zaoberať funkciami, ktoré sa používajú pri práci s premennou typu pole. Prvou funkciou, ktorou sa budeme zaoberať, je funkcia, ktorá vráti dĺžku pola. Je to funkcia count. Tak dáme si vytlačiť dĺžku toho pola, dĺžku našej matice. Vidíme, že dĺžka pola je 3. Je to pole troch polí. Funkcia reset nastavuje ukazovateľ na prvý prvok pola. Túto funkciu použijeme neskôršie, pretože defaultne je ten ukazovateľ nastavený na prvý prvok pola. Čo si ukážeme pomocou tejto funkcie current, ktorá vracia hodnotu prvku pola, na ktorý ukazuje ukazovateľ. Current. Bude lepšie použiť print r. No a pretože je to funkcia, musím to dať všetko do okrúhlych zátvoriek, a vidíme, že je to prvý prvok toho pola, toto pole. Takže naozaj je ten ukazovateľ nastavený defaultne na prvý prvok pola. Teraz ideme presunúť ten ukazovateľ na nasledujúci prvok. Použijeme tú funkciu next. Tá funkcia next nám aj vráti ten nasledujúci prvok a vidím, že som na nasledujúcom prvku. Na prvku s indexom 2. Teraz sa to oplatí resetnúť. Tak vrátime ten ukazovateľ späť na prvý prvok pola. A dáme si to opäť vytlačiť. Dáme si vytlačiť aktuálnu hodnotu prvku pola, na ktorý ukazuje ukazovateľ. Tam použijeme tú funkciu current. Najskôr sa posunieme na druhý prvok pola. Potom na riadku 6 zresetujeme ten ukazovateľ na prvý prvok pola. No a keď si dáme ten prvok pola, na ktorý ukazuje ukazovateľ zobraziť, tak vidíme, že sme späť na prvom prvku toho mrazozmerného pola. Môžeme si vrátiť aj index prvku pola, na ktorý ukazuje ukazovateľ pomocou funkcie key. Uložím. Máme tu index 0. Keby sme tento reset zrušili, index pola, na ktorý ukazuje ukazovateľ, bude 1, pretože na riadku 5 sme použili tú funkciu next. Uložím si to, vymažem si výstup a vidíme, že tu máme index 1. Toto je druhý prvok tej našej matice. Teraz nasleduje niečo úplne iné. Použitím funkcie list priradíme do premenných, ktoré sú uvedené ako argumenty tejto funkcie, prvky pola, ktoré má 3 prvky. Naša matica má 3 prvky, takže to môžeme vyskúšať. Použijeme tú funkciu list. Vytvoríme si 3 premenné. Premenná P2 a premenná P3. Do tých jednotlivých premenných priradíme prvky našej matice. No a dáme si tie prvky vytlačiť. Pretože tie prvky budú polia, použijem print r. A najskôr vytlačím premennú P1. Môžem si to nakopírovať dvakrát pod seba. Len pomením P2 a P3. Uložím, spustím. Nič tu nevidím, pretože meno toho pola nie je matice, ale matica. Uložím, vymažem, spustím. A vidím, že v premennej P1 je toto pole,
premennej P2 je toto pole a v premennej P3 je toto pole. Nemusím chcieť všetky prvky z toho pola, môžem vynechať. Napríklad nezaujíma ma druhý prvok toho pola, čiže toto pole, tak dám toto preč, čím dostanem po sebe dve čiarky. Takže vyhodím aj tento riadok. Budem mať iba dva prvky. Premenná P1 a premenná P3. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali niektoré funkcie, ktoré používame pri práci s premennou typu pole.